Ladovi. O úprimnom našom cite, čo skoro sa presvedčíte, nezvábia nás váloby. Nech nám všetkým na tvári šťastný úsmev zažiari. S teplákov sa stanú fraky, lebo život je už taký a dielo sa podarí. Čože nám to tu tak predčasne rozvoniava, kolega Piatok? Veď poda ktorým našim štamgastom sa už slinky zbiehajú. Predsa predvolebný guláš, kolega Robinson. No moment, že by sme si zopakovali voľby? A čo sa čuduješ? Opakovanie je vraj matkou múdrosti. Jaj, tak potom sú tí naši politici asi od macochy. Predvolebný guláš si u nás objednali tí, ktorým vraj vôbec nejde o pozície. A tí nie sú od macochy, ale od vajsa. Tak, guláš sa už varí. Teraz ešte uvariť voličov. Aký je čas? Najvyšší. Konkrétne? Február. Konkrétnejšie. Víťazný február? Pýtam sa, koľko je hodín. Keď sme odchádzali z parlamentu, na nástených digitálkach bolo 75 hodín, 75 minút. To neboli digitálky, ale hlasovacia tabuľa. To znamená, že kde iní remizujú, my víťazíme. Ešte to by nám chýbalo, vyhrať voľby. Nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. O 5 minút 12. Najvyšší čas skontrolovať, čo je s tým gulášom. Pridal už Roman Kováč nejakých poslancov? Áno, už sú v tom. Dobrý, ale trochu bezfarebný. Správny predvolebný guláš má mať farbu. Jasnú, optimistickú, najlepšie červenú. Predčasné voľby igen, predčasné voľby nem, predčasné voľby igen, predčasné voľby nem, igen, nem, igen, nem. Igen. Jézus Mária, katastrofa. Bez Mečiora nebudeme môcť robiť poriadnu národnostnú politiku. Stal som pri zrode HZDS a teraz ma vykopli. Pre alternatívu politického realizmu. Treba ostať politickým nerealistom. Čo sa to tu varí? Opozičný predvolebný guláš. Áno, môžem ochutnať? Prosím. Fuj, je príliš červený. Pridáme čierne korenie. Vyhrajeme voľby, nevyhrajeme. Vyhrajeme voľby, nevyhrajeme. Igen, nem. Igen, nem. Igen, Jézus Mária. A prečo práve my? Gratulujem, pán budúci premiér. Nie, nie. Božie mlyny melú pomaly, ale spravodlivo. Vy budete premiér. Ale kdeže? Vy budete premiér. Vy. Nie, vy. Povedal som, že vy. Ja, ne, vy. Vy. Vy budete premiér. Ja, nie, nie, nie. Ani ja nie. Ale pán, kde sa dvaja bijú? Tam zvyčajne aj tak zvíťazí tretí. A volebný čemege pustoguješ? Igen, bugár úr. Môžem kicsit okostovať? Ja. Az a párt mindenit. Toto že je guláš. A kde je magyar csipős paprika? Okamžite budem žiadať paprikový zákon. Jó reggelt kívánok, bugár úr. Čo? Var je už po voľbách? Nie. Chcel som vám v mene opozície navrhnúť miesto premiéra. Dehoď, premiér. Veď ja som iba obyčajný priemer. Prečo práve ja, urom? Kvôli ekológii, bugár úr. Schválite si všetky zákony a nebudete už potrebovať tony papiera na sťažnosti do Rady Európy. No, o tom potom. Ale čo budeme robiť, keď všetko schválime? Do dôchodku ešte ďaleko. Nem, nem. Lepší vrabec v hrsťovi ako strecha na holubovi.
Nech je premiérom niekto druhý. Preboha, čo je to? Predvolebný guláš a la opozícia. Ten paprikový zápach treba okamžite odstrániť. Treba tam okamžite primiešať niečo typicky slovenské. Brindzu, áno, to je on. Náš zákazník, náš pán. Nech mi je dovolené povedať. Dobrú chuť. Konečne bude ako nebolo ani za komunistov. Pardon, za totality. Francúzska kuchyňa to nie je. Áno, rozbehneme privatizáciu. Urobíme zo Slovenska krajinu, kde zajtra znamená včera. Len to si zjete, čo si viete navariť. Pán Mečiar práve sprivatizoval HZDS. A teraz som na rade opäť ja. Další hrniec predvolebného gulášu, šéfe. Nie, mládenci. Slovensko je chudobná krajina. Treba šetriť. Ale zázrak tu máme. Za tým si stojím. Lebo ten zázrak som ja. Čo teda ponúknete svojim voličom vy? Ako vždy, opijem ich. Spokojný svedomí môžem podať odpočet svojich úspechov. Pokiaľ ide o Dolgoša, zlikvidovali sme. Černák, hotový. SNS, rozložené. Kňažko, politická mŕtvola, Roman Kováč a Moravčík takisto. Sľuboval som pot a slzy. Ja som sa pri práci spotil a plač prenechám opozícii. Neviem, kadiaľ ísť, len hádam, kam tie rôzne cesty vedú. Nevieš, kadiaľ ísť, netreba ale z toho robiť vedú. Našťastie je tu pevná ruka, tá pevná ruka cieľ minúka. A ty, čo celý život bol si lokaj, pred pevnou rukou šťastne tokaj. Neviem, kadiaľ ísť, tie rôzne cesty mi len hlavu pletú. Nevieš, kadiaľ ísť, no priznaj sa, že chceš sa vyhnúť svetu. A preto vítam, že mi pevná ruka zase tú najsprávnejšiu cestu núka. Ty potom skončíš meter po metri, tak ako predtým v krčme v závetri. A viem, čo mi ruka naleje, a nevzdávam sa nádeje. Rizin či Silván, vám možno aj tokaj, veď celý život som bol vlastne lokaj. A tak pred pevnou rukou zase tokaj, veď celý život bol si lokaj. My sme ľudia ako vy, vlastne celkom radoví. Pre vás vodne v noci drieme, aj keď sa nám pritom drieme, veď sme predsa ako vy. S nami vám vždy bude hej, tak sa národne odej. Príďte zase na halušky a jedzte ich pekne z rúšky, z našej rúšky víťaznej.